Tak si pojďme poslechnout, proč to v Zaraguze tak funguje. Mišo, jestli tě můžu poprosit, přijď k nám na pódiu. Přivítejte Mišu Pastiera. Čau. Zdravo Gangnam. Úžasné tejto pesničky je, že keď ju nemáte radi, počuli ste o nej. A o tom to je, že vyslovene, že ako by nám, ako by sme sa mohli my inšpirovať ako firmy, jednotlivci, neziskovky, ktokoľvek, ako by sme sa my mohli inšpirovať Facebookom. Lebo Facebook nás strašne veľa naučil. Naučil nás o tom, čo si ľudia medzi sebou zdieľajú, čo preposielajú, čo si radi otvárajú proste na internete. A určite vy robíte úžasné veci vo svojej firme. Ja som vám teraz pripravil takých 20 príkladov, čo robiť, aby sa potom o vás hovorilo. Ja prvom začnem tak, že úvodom trošku o nás, potom takže o vás, potom spoločne a tak. Takže základný, také najväčšie tajomstvo je toto. Takže ňuňu efekt, vždy pamätám, ňuňu efekt je absolútne základ, to znamená, čo sa šíri internetom, psíkovia, rostomilosť, milosť a tak ďalej. A keď sa aj my chválime, tak sa chválime takýmto spôsobom, že nie sme tam, že my a ceny, ale sú tam naše ceny plus nejaký ňuňu efekt. To funguje absolútne úžasne. A takto sme začínali, náš prvý nábytok bola herná konzola. Začali sme pred 3 rokmi, boli sme 4. A teraz nás už je nejakých 30 aktuálne, sme už aj v Prahe, rozširujeme sa. Máme niekoľko pravidel, naozaj to, že ľudia sú slobodní v tom, že si vyberajú, aké projekty chcú robiť, keď dostanú nejakého klienta, ktorého proste necítia sa, že nechcú robiť alkohol, alebo nechcú robiť nejaký segment, nerobia to. Máme také trošku voľnejšie, to znamená, že vždy sme si povedali, že snažíme sa prísť do práce o 9, potom, že snažíme sa prísť o práce o 10, potom, že snažíme sa prísť do práce. A je to také, že vlastne aj my, čo by sme mali byť príkladom, taký tí, že akože vedúci, tak sami to porušujeme, tak je to veľmi komplikované zaviesť. Potom mali sme vysnívané, že budeme mať také, že porady, kde sa budeme stretávať, budeme hovoriť o stratégii firmy a o všetkých tých projektoch, ani porady nestíhame nejak, takže musíme niečo stále vymýšľať. Takže vždy je to naozaj o tých ľuďoch, o takej nejakej prirodzenosti, o riadení bez nejakého riadenia, alebo neriadenia s riadením, takže také to nejaké zvláštne trošku. Takže naša sloboda ohrozuje upratovačky, lebo už dali výpoveď, takže nevedia to upratať, čo je fakt, že true story. Máme happiness department, keďže mnohí naši ľudia naozaj sa radi odreagovajú a my častokrát naozaj neriešime veci, že kto má kedy meniny, kto má kedy narodky. Máme vlastné oddelenie, ktoré dáva na takéto veci pozor, aby sa na veci takéto dôležité proste nezabúdalo. Máme relax team, že... Relax team funguje tak, že podľa Bostonskej univerzity je dokázané, že pes v týme pomáha kolaborácii ľudí, ľudia sú otvorenejší, pracujú efektívnejšie, zamestnanci dlhšie ostanú v práci, majú nižší krvný tlak, takže odporúčam absolútne, sú samozrejme plemená ako úplne napravo, laser. Je to plemeno Coton de Tuléar, ktoré je antistresový pes, používa sa v kanistoterapii, nemá srdc, má vlasy, takže alergici sú úplne v pohode. Súťaživosť, tým je veľmi súťaživý, teraz sa nám podarilo získať Facebook Studio Award, takže boli sme ocenení obrovskou cenou z Facebooku, boli sme medzi 10 najkreatívnejšími agentúrami na svete podľa Facebooku, ktorého využijú najkreatívnejšie, čo bolo úžasné, lebo naozaj proste tá kreativita je nielen o tom, že niečo pracujeme, ale sme veľmi súťaživí, to znamená, ľudia, ktorí sú u nás, tak sú radi porovnávať a súťažne dávajú priestor. Tip pre vás, ak vaša branža nemá súťaž, vymýšľajte si ju sami. Čiže urobíte si sami súťaž a možno aj ju skôr vyhráte, keď si ju vymyslíte. Takže toto nám poslal list Mark, ale žiaľ nie Mark Zuckerberg, ale Mark de Arcy, ale hovoríme, že nám Mark poslal list, takže toto je z Facebooku, keď nám gratulovali k oceneniu. Takže interná sloboda prináša slobodu od klientov. To je strašne dôležité, pretože ak my sa cítime slobodní, ak máme naozaj takúto náladu v sebe a takéto nadšenie, tak potom priťahujeme podobných ľudí. To je proste magnetizmus. Ako náhle si poviete, že chceme byť slobodná firma, tak budete priťahovať ľudí, ktorí sa chcú cítiť slobodní. To znamená, že naši klienti nám dávajú priestor. Ďaká tomu sme mohli robiť úžasné projekty, ako je, neviem, moja krvná skupina, ktorá vlastne zreformovala vyslovene, začali sme zachraňovať ľudské životy. Bolo to o tom, že každá krvná skupina mala nejakú facebookovú stránku, takže keď ste potrebovali krv, tak vlastne my sme oznámili cez konkrétnu krvnú skupinu na Facebooku, kto potrebuje krv a zrazu proste je to prirodzené, ľudia ten Facebook využívajú a dokážeme do niekoľko hodín nájsť dárcu tej krvi. Bola to kampaň, ktorá nebola žiaden print, bola to dlhodobá vec. Takže klient bol osvietený, naozaj robí sa to dlhodobo. To je úžasný projekt, ktorý fakt, že funguje. To sú nejakí naši klienti, ale to nie je dôležité. Ale čo chcem povedať, je to, že neskrývajte sa svoje logo. Na Facebooku platí, že
že máte nejaké, že nejaké logá, my sme tam dali ľudí, takže keď s nami komunikujete, tak presne viete, že s kým práve komunikujete. Takže teraz som tam napríklad ja, alebo bude tam naša Mirka a tak ďalej, väčšinou je to Mirka, lebo na to proste má, je poctivá v tom. Takže nekomunikujete s logom na Facebooku, viete, s konkrétnym človekom, strašne to pomáha, pretože ľudia sú potom otvorenejší a lepšie sa tam potom s nimi naozaj spolupracuje. Takže vymenili sme logá za ľudí a môžete to robiť kdekoľvek, akokoľvek, na zamestnanec mesiaca. Nemáme radi takéto, že teraz, že super robota a teraz si nejak gratulujeme všetci a tlieskame si ako v amerických filmoch, to nerobíme. Naozaj, že haníme interne, chválime verejne, ale nechválime tak, že teraz nejaké zasadnutia, aký sme úžasní, ale skôr nejaké cez interné kanály. Máme nejaký vlastný Facebook group, ktorý uzatvoril len pre nás, kde si hovoríme veci, ktoré sa nám daria a učíme sa naozaj, a vnútorne sa naozaj, že vyťahovať veci, ktoré sa podreli, aby sme sa podľa toho mohli ďalej učiť a zlepšovať. To je jedna z našich reklám, takže robíme aj nie digitálne projekty, klasické, ale dávame možnosť našim ľuďom pracovať aj inak, ako len vymýšľať tie veci, napríklad hrať v tých reklamách, takže to sú naši kreatívci, naši accounti, ktorí vystupujú na našej reklamách, aby proste však môžeme robiť čokoľvek iné, takže keď robím v práci, ja som nejaký kreatívec, tak v pohode nech môžem fotografovať. Nech ten každý človek má priestor na to, aby mohol sa rozvíjať v akékoľvek činnosti, takže tú funkciu nedefinuje tá funkcia, ale ten charakter toho človeka. Takže aj z projekta, aká sa môže stať postupom času copywriter a netreba o tom obmedzovať. Tá firemná kultúra, takže či by vás bavila, keby ste mali nejakú reality show o sebe. Takže to je náš Facebook cover. Zaragoza Digital presents the first real-time Facebook cover. Connecting our offline office to our online Facebook. This way, fans and clients can take a deeper look into our company. Our real-time Facebook cover gives us a new way to interact with fans. They can suggest messages to write, watch our brainstorms, celebrations, even live sporting events. Some even took the opportunity to promote their own company. The result? An immediate increase of fans and visitors to our site without any paid promotion. And a whole lot of fun with our fans. Click and see what we are doing right now. Takže to je taká tá ďalšia, tá sloboda, že vyslovene sme transparentní. Klienti vidia, čo práve robíme, klienti môžu byť na našich brainstormingoch, keď sú nejaké, že kódery versus accounti, versus kreatíva, nejaký futbalový zápas, tak to vidia. Niekedy sa žiaľ stáva to, že projekťa hovorí klientovi, že žiaľ nemá aktuálne čas a potom ho klient vidí cez ten Facebook cover, že... Takže sloboda nie je dobrá, absolútna sloboda je dobrá taká, že byť slobodný, ale zase mať nejaký aspoň systém seba kontroly. Takže to sa nejaké pozdravy, nejaké oslavy a tak ďalej, brainstormingy. Takže máme naozaj že veselo vďaka tomu. Ale ešte dôležité, že my sme interaktívni. Nie je to len o tom, že dáme zo seba von, že aha, pozerajte sa na nás, ale chceme, aby to proste bol kolobeh. Proste aj príjmať tie podnety od tých našich fanúšikov, od tých našich klientov. Nech s nami proste komunikujú. Takže dávame im proste možnosť ovplyvňovať to, čo sa deje v našej firme už len tým, že môžu napísať, čo máme my napísané vo firme. Takže takto blahožujeme našim klientom, známym kamarátom, pozdravujeme známych do Španielska a tak ďalej. Takže ten vzťah je oveľa interaktívnejší. On nie je primárne, všimnite si, že on nie je primárne o nejakej našej práci. On nie je o tom, že my tam dávame naše kampane, ako sme ich vyrábali a tak ďalej. Dávame aj to, ale v prvom rade je to o tom, že aký sme my. Lebo ak budeme komunikovať to, aký sme my, tak presne ako som bol, to je ten magnetizmus, potom budeme priťahovať ľudí, ktorí sa budeme sa s nimi proste rozumieť, čo je strašne, strašne dobré. Ďalší tip, nemyslíte na seba. Veľa PF-iek je o tom, že hrdinom tej PF-ky je buď tá agentúra, alebo tá firma, alebo nejaký jednotlivec, alebo ľudia pošlú fotku, svoju fotku pošlú kamarátom. My sme to robili opačne. Zamýšľame sa nad tým, že čo baví našu cieľovú skupinu, ako sú napríklad grafici alebo programátori. Urobili sme napríklad, že alkové bizar, to bola naša PF-ka. Fungovalo to tak, že ako by vyzerávali weby, keby ich robili opití ľudia. Hej. Že to je nejaký klasický web, dole pridávate promile a nakoniec sú tam mačky a videa a celé to. Takže akýkoľvek webovú stránku dokážeme zmeniť vďaka tomu. Dostaneme sa na TechCrunch má 4 milióny čitateľov, takže písalo, sme si to strašne, strašne šťastní. On robí ďalšiu PF-ku, ktorá bola znovu v takom insajte, že ľudia si na sebe sraz spievajú. Tak sme urobili tie najhlúpejšie videá na internete, sme našli, dali sme k ním karaoke texty a ľudia sa proste mohli spievať, zabávať vďaka našej PF-ke so svojimi priateľmi. Takže nebolo to o nás, bolo to o ich svete. Zase TechCrunch. A ste mať slobodu, naučte sa chváliť. Brutálna, dôležitá vec, fakt.
pretože aby sa vedelo o vašom úspechu, treba sa chváliť tak, aby ste neboli obviňovaní, že ste nejaký namyslený alebo takýmto spôsobom. Ukazoval som ten ňuňu efekt. Ňuňu efekt funguje ďalej, to je medaila z Kán. Ňuňu efekt, nechválime sa. Ďalej Golden Ram, významné ocenenie. Je tam proste nejaká veverička, ktorá je čudná, všetci to riešia, čo to je. Netušíme, čo to je, ale je to nejaký ňuňu efekt, takže... Sloboda pre feedback. Aby sme sa vzdelávali, musíme, aby sme mali nejakú slobodu v práci, musíme sa vzdelávať tej práci, byť nejaký žmástr, byť nejaký namakaný. Máme takýto interný šit, ktorý som rozburoval, aby ste nevideli, čo tam deje. A tam vidíte, že tam ľudia si môžu online sledovať, ako sa darí našim kampaniám, v akej sekunde, koľko ľudí je na nejakej webovej stránke, takže sa vlastne vzdelávajú. Problém je ten, že ľudia sa nechcú vzdelávať, to znamená, že musíme tam dať nejaké motivácie, aby tam prišli. Teraz tam máme, že dievča dňa, dievča týždňa a takéto ďalšie veci, čo sú vlastne fotky, ktoré našli programátori, to sú naše kolegyne z ich súkromných albumov, že tie tam potom nahádzajú a tak ďalej, aby tam lákali to osadenstvo, aby sa tam chodilo vzdelávať. Fotoaparát nie je vašim hovorcom, proste fote veci vo firme, tu vyzeráme, že pracujeme, hráme sa, počítačovú hru po sieti. Varujte ľudí zaujímavým spôsobom, takže... Fote, ako si robíte zle, toto je klávesne z nášho programátora, ktorý vám celú polepili a on bol úplne nešťastný, ale bolo to super, lebo to malo 300 lajkov. Takže treba ísť spotadiaľ, aby sa samozrejme ľudia, aby ľudia neplakali, aby neboli z toho nešťastní, ale ľudí baví, keď si robíte navzájom trošku také, že srandy v rámci tej firmy, je to firmná kultúra a firmná kultúra nie je len o tom, že všetci sú super, firmná kultúra je o tom, že niektorí sú krutí voči ostatným. Štýlovo v rubrike kariéra, keď tam niekto prichádza, odfotíme ho, a on nie je v obyčajných médiách, že prichádza Ivan stadiaľ, je ho fotím našim spôsobom, aby vyjadroval tú našu filozofiu ten človek, to znamená, že on sa stáva súčasťou našou a je proste zrazu inak sa tí ľudia cítia, keď k nám prichádzajú. Nemusí to byť len sranda, to je krásna černobiela fotografia, ktorú odfotila tiež naša kolegyňa Mirka, a je to o tom, že ja som ukázal také, že vtipné veci, ono to nemusí byť stále úplne, že vtipné, ono to môžu byť naozaj momenty, lebo toto je fotené analogovým fotoaparátom starým. Takže môže to byť aj dievčatá, to nemusí to byť len vtip, môže to byť aj z našej kolegyne, môže to byť aj vážne veci, netreba sa toho bať. Nechajte sa fotiť vďaka atrakciám, to znamená, že najlepšie je, keď fotí niekto vás, tým pádom my myslíme nejakú mi atrakciu a potom sme proste fotení, lebo sme tú atrakciu rozdali iný raz na nejakej manažerskej konferencii a tam sa potom ľudia strelali, takže vďaka tomu sme proste boli v médiách. To sú naši klienti, ktorí sa nám strelajú. Firemná kultúra je prístup ľudí k jedlu. Veľké ponaučenie, čo som sa naučil z Google, že vyslovene, že kde je jedlo, tam je spokojnosť. Takže to jedlo môže mať rôznu formu, typu, že proste varí sa, najlepšie, keď niekto varí zo svojich peňazí pre ostatných, že to neplatí firma, čo je úplne že úžasné. A ono to naozaj funguje v tom, lebo človek to potom viac váži, lebo sa nespoľahuje na to, že firma všetko zariadi. A možno by nádherné veci to tam poslali na praktikantka, ktorá nás pracovala. Kto vie, že aké to je veľké, že? No to je obrovské, to je úplne že neuveriteľné. To... Neuveriteľné. Že krásna vec, alebo samozrejme sú to nielen jedla, ale nápoje, sú Red Bulli, ktoré sme vypili a dole sú ocenenia, ktoré sme získali počas toho, ako sme ich vypili. Ten lekár, ktorý mi zakázal piť Red Bulli, na fotku sa nezmestil, ale už viac nemôžem piť do konca života Red Bulli. Otvorené dvere. Ľudí k nám pozývame. Keď sa niekto ohlasí, že tam k nám chce niekto ísť, nech príde. Toto bol človek, ktorý povedal, že bude robiť čokoľvek. Takže robil leštica ocenení, bol tlačiarňový kuriér, bol maser psíkov. Takže využili sme ho, on bol veľmi šťastný, že bol u nás jeden deň, potom už viac neprišiel, ale... Firemná kultúra, hej? Nápad môže prísť odkiaľkoľvek, takže tu na náš praktikanti nám držali tabulu, kým sme pracovali. Svážime. Aby sa k nám dostali, tak nám písali komiksy, že im neodpisujeme na maily, čo je úplne úžasné, že ako sa niekam dostať, že priamo tí ľudia sú kreatívni, aby sa vôbec k nám dostali. To bol komiks o tom, ako ja som neodpísal na mail mesiac, myslím, že potom som nakoniec odpísal teda. Tam bol tam sociálny tlak, aby som teda sa dal do počítača. Máme teda naše talenty, ktoré sú mladé, sú to nejaký Zaragoza Akadémie, takže vzdeláme mladých ľudí, potom s nimi kývame do kamery, aby mali oni tiež rado, že sú v médiách. Ale oni majú proste možnosť tvoriť reálne kampane. Študenti vymysleli, kým boli u nás, mega motivátor, a je o tom, že keď ste na nejakej konferencii, tak teraz odchádzate sa totiž nadšený. Hej, dneska večer budete úplne, že ideme meniť svet, budeme proste riešiť veci vo firmách, bude to úplne úžasné. A o dva dní ste úplne, že koniec a už v tom som v stereotype. Vymyslel sa projekt Megamotivátor spolu s našimi študentami a funguje tak, že dáte tam svoj cieľ, dáte tam svoje telefónne číslo, e-mail a potom chodí takéže motivačné maily, že mal by sa čo makať a tak ďalej. Ale čo je for, čo ľudia nevedia, že tým, že dáte tam telefónne číslo, tak nejaká, že o druhej v noci zavolá známy slovenský podnikateľ a buzerovi chce telefón.
Takže naozaj stalo sa to, že tí ľudia, ktorí boli tam sa prihlásili, boli motivovaní cez reálnych podnikateľov, cez reálne osobnosti, ktorých prekvapovali, a o to tá motivácia bola väčšia. Ja som strašne rád, že sme pomohli založiť niekoľko firiem, rozbiť niekoľko projektov, vďaka projektu Mega Motivátor, ktorý vlastne vznikol s našimi študentami našej akadémie. Takže, ak máte slobodu v práci, budete šťastní. Ale ak máte slobodu v práci, o ktorej sa vie, to znamená, že sa naučiť komunikovať, že máte slobodu v práci, tak zarobíte. Ale nie, robím si for, prilákate samozrejme skvelých ľudí. Takže nie je dôležité, že nielen tú slobodu práci, že máte, že sa o nejak staráte, a naozaj naučiť sa ju schopným spôsobom komunikovať von. Aby to nebolo len o vás, ale aby to bolo naozaj o tej nejakej spoločnosti, lebo môžete robiť príklad ďalším a naozaj najlepšou reklamou je vaša firemná kultúra. Takže držím vám palce a ďakujem veľmi pekne. Thank you.